Priatelia, aby sa tu z kleptokracie nakoniec stala psychiatria. Posledné mesiace tu žijeme jednou tému, ktorá už utíchala. Myslel som si, že s tým bude pokoj. Včera to znova nabralo na sile. O čom hovorím? Stretneme sa, nestretneme. K prestretému stolu, neprestretému stolu. V sídle strany, nesídle strany. Prvý s tretím áno, s druhým nie. O týždeň už nabehne tretí k druhému a s prvým nie. Čistá psychiatria. Kto sa z toho najviac môže smiať? No presne tá kleptokracia. Andrej Danko a Robert Fico. O čom hovorím? Ak to niekto naozaj myslí vážne, nebude si posielať odkazy cez média a veľakrát so štiplavým odkazom, preto lebo je to len sprosté vybijanie politického kapitálu. Jedni si povedia, dnes vyhral Sulík. A druhý, nie. Nie Sulík, vyhral Matovič. Ďalší povedia, nie Matovič, vyhral Kiska s otáznikom. Ale vieme jednu vec, kto prehral určite. A to sme my všetci s vykričníkom. Priatelia, máme pár týždňov do volieb. Ja poprosím o trochu pokory, štipku trpezlivosti vydržať a po voľbách hlavne nezradiť svojich voličov a neoklamať ich. Pekný deň.